Je to vončičko. Priatelia, čo takto elektrobicykel? Kubica Šport elektrobicykle, viac ako 200 bajkov na predajni, z ktorých si môžete vyberať. Ja si myslím, že najväčší výber elektrobajkov na Slovensku, s najlepšími cenami na Slovensku, s najlepším servisom a samozrejme poradenstvo, všetko k tomu aktuálne. Také ceny elektrobajkov, ako sme tu ešte nemali, takže teraz, ak rozmýšľate, alebo ste ten typ, ktorý lyže kupuje v lete a bicykle v zime, teraz je úplne ideálny čas. Elektrobajky sa dajú dať do nákladov, čiže viete si znižiť daňový základ, takže možno nad tým porozmýšľať. Takže povedzme si, predávame slovenské značky CTM, Kelis, španielské Mondraker, Focus, Lapierre, Ghost, Coratec, akože naozaj sú tu také aj chuťovečky, aj cenovo dostupnejšie bajky, aj úplne tie prémiovky. Veľký výber HT-čiek, čiže bicykle so pevnou zadnou stavbou, či už je to slovenské CTM na Bafangoch, Kelis, R10, R50 s Panasonicmi motormi, s veľkými kapacitnými baterkami. Čo by som vyzdvihol, celopera nám už začínajú od 2600, firma BSV holandská, ktorá je troška novšia na trhu, ale za vynikajúce peňažky 2999 máme celoodpružený bike s teleskopkou, RockShox vidlica, RockShox tlmič. Úplná bomba, takže nech sa páči, treba prísť k nám. Tu mám hybrida Santa Cruz a takúto chuťovečku. Ja si myslím, že kto je biker, tak už to má troška naštudované. Takisto je široká a veľká ponuka hybridných elektrobajkov. Lapierre, Ghost, Santa Cruz, to znamená, že niečo medzi elektrickým plnohodnotným bajkom a klasickým, lepšia váha, nižšia kapacita batérie, troška slabší motor, troška taký pocit, ako keby klasický bajk, ale do kopca vás to potiahne. Sme tu pre vás, taký výber ste ešte nevideli. Kubica Šport elektrobicykle Žilina a veľká časť bajkov je aj v Liptovskom Mikuláši. Tešíme sa na vás, sme na vás pripravení. Kubica Šport, čau.